Ich cesty sa skrížili. Počujete ma? A ich osud sa spojil. Uchádzam sa o slečnú Rian, pán Nasuch. Je hoden rodiny Shadowgluovcov. No v jeho srdci... 2 roky som čakal na to, aby som si získal ich dôveru. Je ukryté temné tajomstvo, ktoré ich môže navždy rozdeliť. V mojom pláne som nenechal nič na náhodu. Sledujte nový romantický seriál... Čo mám urobiť, aby si mi dôverovala? Postav hojdačko do nebies. ...ktorý roztopí aj to najtvrdšie srdce. Chcem sa za ňo vydať. A potom nezostane ani meno Shadowgluovcov, ani ich povesť. Spútaný motýl. Od pondelka 4. januára na Doma.